Dobrý deň, vítajte v relácii jeden na jedného dnes s pánom profesorom Jozefom Glasom, lekárom a biotikom. Dobrý deň. Dobrý deň, pekné pozdravenie všetkým našim divákom. Pán profesor, v týchto dňoch sa hovorí veľmi veľa o očkovaní proti COVID-19. Ako je to s pôvodom vakcín? Obsahujú časti potratených plodov, lebo o tom sme svedkami tej diskusie práve v týchto dňoch? No, je smutné, že sa stále hovorí o tých potratených plodoch a pritom vlastne žijeme jedno neuveriteľne nádherné obdobie nádeje. A nie len preto, že máme advent a že budú za chvíľu Vianoce, ale takýto úžasný darček pod vianočný stromček vlastne nikto súdny nečakal. To nikto nechcel veriť, že to bude v decembri, že by boli vakcíny, alebo v januári a v tých ďalších mesiacoch. Prepačte, ja by som tomu nebol pred dvoma mesiacmi veril. A toto dosť sledujem. Takže to sú fantastické a dobré správy, konečne. Sú to tak dobré správy, že ľudia samozrejme tomu nechcú veriť. Nie je to náhodou až príliš super a úžasné, aby to bolo vôbec pravdivé? Paradox toho všetkého je, že áno, je to pravdivé. A teda to je tak dobrá správa, že ani nemôže byť lepšia. Pretože je možné, že nám to pomôže sa tejto konkrétnej epidémie v priebehu niekoľkých mesiacov postupne a v priebehu budúceho roka postupne zbaviť. To sa nám, ktorí teraz máme lockdown a všelijaké tie obmedzenia, nemôžeme navštíviť našich drahých, vyhýbame sa, nosíme tieto prekrásne rúšky, tak ja som aspoň krajší v tej rúške, ale je tam mnoho nepríjemností. Mnohí krachujú, mali podnikatelia, väčší podnikatelia, všetkého možného sa nám nedostáva. Je to naozajstná kríza, akú sme ešte nezažili. A do toho všetkého teda prišla tá pozitívna správa, o ktorej sme hovorili. Tu máme fantastickú vakcína. Správu. Uh-huh. Fantastickú, ktorá to obracia, ktorá konečne je nečakane úžasná. Uh-huh. Je skoro ako to, že sa Kristus narodil. Uh-huh. Že prišiel na svet. Uh-huh. Prišli vakcíny. A keby, že jedna. Ale hneď prišlo niekoľko. Viete, že dve sú veľmi blízko a ďalšie nasledujú. A ľudia hovoria, no to asi bude odfuk, si myslia, to asi nebude v poriadku. Ako je to možné, že z Košíc sa dá zrazu do Bratislavy za 10 minút a naopak, ani je tých 8 hodín alebo 5 podľa toho, ako vám ide vlak. Mm-hmm. Ako to je možné, nebude v tom niečo? A ľudia sa pýtajú. Ale je to asi taká logická otázka. Je to prekvapenie. Predsa len ten COVID, sme svedkami práve tých následkov 8 mesiacov. Teda obrovských následkov. A zrazu po tých 8 mesiacoch, po tých 9-8 mesiacoch je na svete svetlo vakcína. Na konci tunela. Dá sa tak rýchlo vyvinúť vakcína, ktorá je bezpečná? Nikto si to nemyslel, že to je možné. Uh-huh. Ale treba si uvážiť, že do toho sa vložilo všetko, čo dnešné ľudstvo má k dispozícii. Najlepšia veda, všetky peniaze, ktoré boli potrebné, keby bolo treba ďalšie miliardy, tak do toho idú. Prosím vás, sa na tom podielali nielenže výskumníci, vysoké školy a tak ďalej, ale od začiatku, alebo veľmi skoro, sa začali na tom podielať vlády. Ľudia sa pýtajú, máme tu vakcíny, ktoré prídu, aj Slovensko teda očakáva, aspoň podľa tých medializovaných informácií, prvé očkovania v decembri, budúci rok. Logická otázka, skutočne budú vakcíny bezpečné, bez nejakých zásadných vedľajších účinkov? Dokáže to vlastne veda a výskum v tomto prípade garantovať? Totiž to je vlastne to prekvapujúce, že súčasná veda áno. Ona vlastne dokáže 10 rokov, ktoré je priemerná doba, kedy sa vakcína vyvíja, stlačiť do tých zhruba ani 2 rokov nie. Ale v čom tá bezpečnosť? Mhm. Čiže to testovanie tej vakcíny najprv je in vitro, teda v skúmavkách. Potom na tkanivových kultúrach, na bunkách, potom na zvieratkách.
to má svoje veľmi presné postupy a musí sa to robiť na viacerých zvieratkách a tak ďalej, aby sa naozaj našlo všetko, čo by mohlo škodiť. Čo by aj len zdanie, že by mohlo škodiť, tak sa preveruje. Keď sa toto urobí, tak sa urobí zásadné rozhodnutie. Vy si to možno pamätáte, že hlásili aj médiá, že konečne jedna vakcína sa už ide klinicky skúšať. Znamená, že sa prvýkrát ide podať človeku. A keď sa tá oxfordská prvýkrát podávala, tak tá pani, to nie je úplne celkom, aby ju celý svet videl, ale nejako asi s tým, zrejme s tým musela súhlasiť a tak. Takže ukázali, toto je prvý človek, ktorému sa tá vakcína podala. Ale dnes máte 10 tisíce ľudí. To je vlastne podmienka toho všetkého. To sú podmienky, ktoré musia byť. To sú bioštatistické podmienky. Že na koľkých ľudí, ja nehovorím na koľkých ľuďoch, to je nesprávne z hľadiska bioetiky. U koľkých ľudí to musíme vyskúšať, aby sme mohli spoľahlivo povedať, a na to sú matematické vzorce, prepočty, a tak nechcem tým zaťažovať, my to vyučujeme, tieto veci, našich študentov aj postgraduálnych, že ako to musí byť a koľko toho musí byť. A preto sa to vlastne nedalo urýchliť, lebo sa muselo nazbierať taký počet tých, u ktorých sa to otestovalo, aby sa to dalo zodpovedne vyhodnotiť a povedať. A som počul, neviem presne, ktorej vakcíny sa to týkalo, boli také správy, že ešte potrebujeme dorobiť viacej tých ľudí, aby sme mali ich viacej zaočkovaných, aby sme to mohli zodpovedne povedať. A toto je naozaj veľmi veľká veda, epidemiológia, všetko ostatné, ktoré v tom je. Ale ja by som si dovolil tu povedať a pripomenúť jednu vec. Uvedomte si tie 10 tisíce ľudí, ktorí sa na to dali. Ako, to je tiež niečo, čo je pre mňa úžasné, nádherné posolstvo o ľudskosti. Pretože tí ľudia to nerobili pre peniaze. Tam nesmiete dať tým ľuďom príliš veľa peňazí, lebo sa musia na to rozhodnúť slobodne. A sú to vlastne dobrovoľníci. To sú dobrovoľníci, ktorí dobrovoľne do toho išli, a v Anglicku, ako viete, sa potom robil tzv. Expozičný test. Že keď boli zaočkovaní, tak potom ich infikovali tým vírusom. Teda pokúšali sa. No. A porovnávali a podobne. Na to sú ale aj všelijaké iné ešte postupy. Nechcem to tu zaťažovať tým. Ale to je posolstvo o ľudskosti. Že oni mohli počkať. Tak ako to dnes často počujem a trošku ma nadvihuje pri tom, lebo ľudia hovoria, no ja si počkám. Keby si tí všetci počkali, tí, ktorí boli ochotní sa na to dať, tak dnes nemáme tú vakcínu. A viete, neslobodno čakať. To čakanie je vlastne ťažký hriech. Pretože keď vy budete čakať a nedáte sa zaočkovať čo najskôr, ako môžete, tak vlastne hrešíte. Áno? Proti ostatným. Hrešíte nedostatkom lásky, ohrozujete tých druhých, áno? Predlžujete tú pandémiu u nás, predlžujete tieto všetky opatrenia, necháte zatvorených tých ľudí v tých starobincoch, prepáčte za výraz, áno, v domovoch dôchodcov, nechávate ich žiť v strachu a bez kontaktov, áno, nechávate zdravotníkov v tom až po uši, samých, áno, ktorí dennodenne sa nasadzujú a sú už zodratí a obdratí. A bude ich to určite stať nejaký rok života, viete, toto nasadenie. To nie je žart. Takže prosím, ak si poviete, ja si počkám, tak si spýtujte, prosím, svedomie, ak máte. Pán profesor, predsa len skúsme sa vrátiť k tej otázke, ktorú som položila na začiatku. Ako by sme mohli zareagovať, alebo ako môžete zareagovať na tie obavy ohľadom pôvodu tých vakcín? Či sú alebo nie sú súčasťou práve potratené plody, kedy vlastne môže byť pre veriacich problém sa nechať zaočkovať? Áno. Matka Cirkev katolická, ktorá je známa tým, že asi v týchto veciach je taká skôr prísnejšia. Niektorí hovoria, že je až veľmi prísna. To má dávno vyriešené. Hej, dávno to má jasné. Ale niektorí teológovia to nemajú jasné a niektorí drahí veriaci to takisto nemajú jasné. Takže ak niekto má uši na počúvanie, tak by som chcel povedať toľko. V tých vakcínach žiadne mleté
potratené deti ani plody nie sú, ani ich súčasti. Je to na webe napísané, je to v katolických novinách v roku 2013-14 uverejnené. Z hľadiska morálneho teológa, z hľadiska medicíny, biológie, genetiky, všetkého, je to krásne spracované, stačí si to prečítať. Je to v zásadných dokumentoch učiteľského úradu cirkvi. Nebudem ich tu všetky menovať, ale to sú najvýznamnejšie inštitúcie cirkevné, ktoré sa vyjadrili. Vyjadrili sa k tomu pápeži a podobne. Takže tá situácia je jasná. Ale sa pýtam, kto teda, teraz skoro som ako keby som bol konšpiratívny teoretik, pýtam sa, kto z toho profituje, kto, ak niekto rozširuje tieto blúdy. To je ináč typický prvý krok konšpiračných teórií, ano, že to hodíte na to, že kto z toho, čo má, to je to utajené a neviem, aké temné sily v pozadí, to nechcem rozširovať. Ale to stanovisko aj cirkvi je jasné, stanovisko biológie je jasné. Ten jediný problém, ktorý tam je, že rozmnožovanie vírusov a niektoré testy tých vakcín, ale to ešte v tom štádiu, čo som spomínal, keď sa to vlastne testuje v skúmavke. Predtým, než to vlastne sa môže testovať u zvierat a u človeka. Tak sa robia na tzv. Bunkových líniách. A je niekoľko bunkových línií, ktoré majú vynikajúce vlastnosti, zhodov okolností, majú vynikajúce vlastnosti. Takú bunkovú líniu nie je celkom jednoduché pripraviť. To trvá niekoľko rokov. To znamená, že je stabilná, že sa veľmi dobre rozmnožuje, že je dobrým podkladom pre rozmnožovanie toho vírusu a tak. A vlastne tieto, niektoré z nich, nie všetky, niektoré z nich naozaj pochádzali v 60. 70. rokov z jedného potrateného ľudského plodu. Áno. A preto sa hovorí aj medzi morálnymi teológmi veľmi správne, aj na cirkevnej pôde, aj medzi neveriacimi, ktorí majú citlivé svedomie, že naozaj tieto bunkové línie majú nejakú morálnu záťaž. A hovorí sa o tzv. Spolupráci so zlom materiálnej. Teda vy nesúhlasíte s potratom umelým, nesúhlasíte s rôznymi zlými vecami, ale z nejakých dôvodov vážnych, veľmi vážnych, povedzme, používate túto bunkovú líniu. Môže to byť napríklad preto, že vám umožní veľmi urýchliť ten celý proces toho vývoja, lebo je stabilná, má tie vlastnosti a tak ďalej. A v situácii, keď na jednej strane máte vírus, ktorý zabíja 100 000 ľudí po svete, a to nepreháňam. Áno, ten cintorín, už dneska sú desiatky miliónov po celom svete. Máte tu takúto situáciu, akú máme, tak by som povedal, ja nie som morálny teológ, ale povedal by som, že je to oprávnené, dokonca je morálna povinnosť. Pretože to dieťa, ja to preženiem teraz, ako keby umrelo a bolo potratené zbytočne, pretože tu budú desiatky, stovky, tisíce, milióny ľudí zbytočne mŕtvych. Čiže tu treba rozlišovať. Tu treba morálne rozlišovať. Myslíte si, podľa tých informácií, ktoré možno aj vy ako odborník máte, teda keď už bude reálne aj na Slovensku to očkovanie, samozrejme musia prebehnúť aj isté procesy schvaľovania, distribúcia a tak ďalej a tak ďalej. Myslíte si, že očkovanie bude nejakým spôsobom rozdelené na nejaké dve očkovania, jedno očkovanie alebo povinné, dobrovoľné? Ako to možno vy vidíte? Skúsme možno iba na túto otázku odpovedať. Práve pre také tie nejasnosti vo verejnom priestore, ktoré ja osobne považujem za neslychané a veľmi hlúpe, tak si všimnite, že aj minister zdravotníctva a naša vláda je veľmi opatrná, keď má hovoriť, že by to malo byť povinné. Ja osobne si myslím, že to je presne situácia, keby by to malo byť povinné. Ale problém je, že tej vakcíny nebude v prvých mesiacoch dosť. A každý štát
si robí určitý plán. Tie plány sú dosť podobné, že ktorí vlastne prví by mali byť očkovaní. Zatiaľ sa hovorí, že zdravotníci a podobne, proste zaťažení ľudia. Ja by som očkoval v prvej etape aj pokladničky a pracovníkov v nákupných centrách a podobne. A samozrejme starí ľudia, ako len to bude možné. Bude to závisieť aj od danej vakcíny, pretože niektoré možno nebudú tak imunogénne u starých ľudí a uvidíme, ktorá príde prvá. Chcel by som ale povedať, my nie sme ostrov, že teraz Slovensko by to malo nejako super vymýšľať. My sme súčasťou Európskej únie a výborne, že sa tie veci robia spoločne. Ďakujem veľmi pekne. Tak to bol profesor Jozef Glasa.